Víte všetci pri tomto videu. Tento mobil, na ktorom natáčam, som dostala včera. Áno, deň dozadu, včera. No, a zistili sme, že je trochu zlý. To už sme vedeli teda aj včera, no. Lebo, a vlastne, že ak chcem natáčať 20-hodinové videá, vlogy, alebo bla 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 bla, no, tak musím mať aspoň 100%. Nech mi to vydrží. Lebo tento mobil, keď si ho nabíjam, ja s ním nemôžem robiť vôbec nič. Nemôžem natáčať, nemôžem sa na ňom hrať, nemôžem na ňom pozerať videá a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No, takže som sa rozhodla, že si ho dám nabiť dnes, teraz, áno, je 11:08. No, a nechám si ho nabiť aspoň do druhej a uvidím, koľko bude mať o tej druhej percent. Ak bude mať o tej druhej aspoň 65%, tak to nechám ešte 45 minút. Čiže čas vyučovacej hodiny 45 minút. Po 45 minútach sa pozriem, koľko mám percent. Čiže nechám to nabiť takto. Vždy to budem nehať nabíjať 45%. Ubehne teraz 45%, pozriem sa, ubehne ďalších, pozriem sa a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. Až, kým nebudem mať 100%, aby... Ježiši, čo ma svedí? Moje oko. Aby som vedela natáčať to a to a to. Čiže takto. Som v centre, takže tu budete môcť vidieť pobehovať ľudí. Ako aj teraz ste práve videli. No. Dúfam, že vám to nebude vadiť. Ako? Nech môžem natáčať 24-hodinové vlogy, videá a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. A lebo s 21%, s 21% nemôžem natočiť pochopiteľne od obeda do večera vlog. Alebo video, alebo tak. No. Čiže potrebujem mať mobil nabitý aspoň na tých 100%, alebo na tých 95%. No, potrebujem mať ten mobil nabitý dostatočne. Nech mi to vydrží až do večera. Nech sa nestane napríklad také, že sa mi to video preruší, to je moja mama, že sa mi to video preruší a že nebudem môcť natáčať. Lebo potom by som to musela natáčať od znova a potom to nebude ono. Čiže ja potrebujem mať prehľad, ako aj teraz. Ja dám všetkým vedieť, nech mi nevolajú, nepíšu a tak, že natáčam. Lebo potom by to tam zbytočne zvonilo a tak ďalej. Písať mi môžu, ale ja si to prečítam až večer. Alebo až keď budem mať čas. Čiže keď ten vlog natočím zajtra, tak ho natočím zajtra. Ja to nechám nabiť na 100%. Keď to bude mať 100%, tak si ten mobil zoberiem a môžem natáčať video do večera. Alebo tak. Aspoň do tej 6. až 5. Čiže ak to 100% bude mať o 2, tak do tej 6. do tej 5. mám 3 hodiny, môžem natáčať príklad. Alebo 4 hodiny do 6. No, ak chápeme, proste o koľkej to bude mať 100%, vtedy si ten mobil odpojí z nabíjačky a začne natáčať. Čiže dá si idem obedovať. Idem mať so zemiakovou kašou, čiže teraz si to pôjdem nabiť. Keď ubehne 45 minút, tak pôjdem sa pozrieť
že koľko mám percent. Takže toto je zatiaľ všetko, toto zavesím na internet. A tak, chápeme sa. No, ja potrebujem teda nabiť ten mobil dostatočne. Čiže ahoj, zatiaľ.